Vždycky ma bavilo zobrať si knihu a vyvaliť sa na gauč. Otvoriť si ju a čítať si ju tam v kľude. A myslím si, že na to není nič zlé. A pre príklad, čítať sebarozvojové knihy, tak ako vidíš tu je najpríjemnejšie čítať takým spôsobom. Teraz si predstav, že čítam knihu na jednej vlne a to je tiež taká sebarozvojová kniha. Najradšej mám, keď sa môžem vyvaliť na gauč, dať si k tomu kávičku, vodu a takto si ju pekne čítať. No ale tento istý systém som sa snažil si použiť pri ťažkých knihách ala filozofii, v tomto prípade Platónové dialógy a vôbec mi to nefungovalo. Nikdy si predstav, že som sa nedokopal k tomu čítaniu, alebo minimálne som čítal tak dlho, keď som prišiel po obede napapkaný a vyhľadal sa na gauč a snažil sa čítať tú filozofiu. Nedarilo sa mi to. Nedobre sa mi rozmýšľal, mal som takú bariéru pred mozgom a zároveň som nedal toľko prelomových myšlienok, nezapísal som si do toho diela, niekedy som si ani jednu celú stranu nepísal žiadne slovo, myšlienku a to je pre mňa veľmi nebežná vec pri filozofii. Presne takto som sa cítil, keď som sa najedol a potom som šiel čítať, alebo som už jedol. Tak si predstav, že jedného dňa som sa rozhodol, že čo tak ráno, keď urobím svoj frog task, si ísť čítať knihu na 1 hodinu. Presnejšie filozofiu. Lebo ja mám fastingy ala hladovky do 12. Teraz je momentálne 10:13 a ja som ešte nič nejedol. Tak som sa rozhodol v ten deň, že dobre, vyskúšam to a predstav si, že som si tak sadol, pustil som si Death Note Music Mix, cítil som sa ako správny detektív, otvoril som tú knihu filozofie, vedľa seba som mal fajné espresso a začal som čítať. A predstav si, že tá hodina poprvé zbehla jak voda. A za druhé, že som mal toľko prelomových myšlienok a nápadov, že si to nevieš ani predstaviť. Mal som tak ostrý mozog vďaka tomu, že som bol nalačno, nič som ešte nejedol. A vďaka tomu som dostal veľa prelomových myšlienok. Tak som sa rozhodol natočiť toto video, kde ti poviem, prečo to je dobré čítať ťažké knihy nalačno, lebo hladovka je súčasť môjho života už asi 1 rok. Už asi 1 rok mám hladovky do 12. A vždycky je to jeden z najlepších produktivity typov, ktoré som kedy ja sa mohol dozvedieť a začať používať. A samozrejme, že to má kopu zdravotných benefitov. V dnešnom videu nebudeme preberať tie zdravotné benefity. Ak by si ich chcel, tak si môžeš pozrieť nejaké podcast, napríklad od Hubermana alebo od Diary of CEO. Tieto dvoje podcasty, tam bol najväčší zdroj tých mojich vedomostí, čo sa týka zdravotných benefitov fastingu. Ja viem, že nájsť ľudí, ktorí čítajú knihy a rozvíjajú svoj intelekt, je ťažké. Ak sa chceš k tomu pridať, pozri si prvý link v popisku teraz. Dávnejšie som si myslel, že nejesť je nezdravé. Predstav si, že keď na mňa vybehlo slovo fasting, tak popravde som nevedel, čo to znamená. Ale keď som si to potom ja dozisťoval a vzdelával sa o tom, tak som si vlastne uvedomil, že to vôbec nie je zlé vynechať napríklad raňajky a dať si až obed. Je to práve že ešte lepšie na tvoju pozornosť, produktivitu, aj zdravotné benefity, čo sa týka metabolizmu, inzulínu, aj sa mi dá, že s chudnutím to je veľmi dobré a prospešné. Tak som si povedal, že jednoducho dobre, vyskúšam to a uvidím, že čo sa so mnou stane. A predstav si, že to už robím 1 rok. Lebo som si jedného dňa povedal, že dobre, ideme fastovať a sadol som ešte vtedy za notebook a začal robiť, to bolo veľmi dávno, na grafoch trading. Predstav si, že ja som nikdy lepšiu pozornosť nemal. Fakt, že nikdy. A odtedy som sa namotal a začal som fastovať každý jeden deň. A rozmýšľal som nejakú dobu, keď som začal sa znova dostávať k filozofii a začal som ju čítať pravidelne, tak som si uvedomil, že prečo neužiť tento princíp, ktorý som využíval v práci, byť produktívnejší v ten deň, na knihy a obzvlášť na filozofiu, lebo sebarozvojové knihy sú jednoduchšie oveľa na čítanie a na filozofiu to je veľmi dobré. Byť nalačno. Extrémne super a produktivitou nemožné, no ja neviem si predstaviť, prečo ja som to skôr nerobil. Napríklad aj keď som chodil na Dr. Sheffield hovorí, to je taký jeden doktor, ktorý rozoberá carnivore dietu, ale rozoberal tam aj fasting. On vždycky rozprával, že always if you have a competition, be fasted. Vždycky, toto opakoval nám. On bol kedysi rugby player, vieš, tak preto nám to takto rozprával. A no to ti povedať, že skúšal som 15 km behnúť na hladovke, urobil som to 2-krát a nemal som žiaden problém, cítil som sa ešte lepšie, lebo vtedy telo beha na tukoch. Čiže si nemyslíš, že to je niečo nezdravé, lebo vtedy telo čerpa z tukoch a tuk je náš primárny zdroj, ktorý kedysi sme stále ho používali, nie cukor. Kedy sme nemali jesť cukry alebo neviem čo, keď bola doba ľadová, tam si nemal čo jesť, tam si bežne mohol len tak mäso jesť. A presne toto sa deje s tvojim telom, keď si na hladovke. Beháš na tukoch, na ketónoch. Počúval som niekoľko tých podcastov, ale mne čo najviac udrelo, bola jedna baba, ktorá to vysvetľovala takýmto spôsobom, ktorý ti teraz poviem.
A išlo o to, že keď som počul ten podcast, ona rozprávala, že naše telo sa snaží prežiť. A ty, keď si nič nejedol, tak ty hovoríš tomu telu, že si musí uloviť tú potravu. Keďže my sme dávnejšie fungovali tak, že sme ráno vstali na hladovke a šli sme loviť. Tým pádom mi nedalo ani zmysel, keď si to tak predstavíš, že keď nič nie je, že by si mal byť malátny. Práve že naopak, keď si všimneš leva v prírode, ktorý je agresívny, ten, čo sa najedol, alebo ten, čo není najedený. Ten je taký svižný, rýchly, agresívny a tak ďalej. A presne telo nám robí to, že nám vytvára potrebné látky, dajme tomu hormóny nejaké, ktoré nám zlepšia pozornosť, tým pádom my môžeme uloviť tú potravu. A my toto presne využijeme pri filozofii. Budeme čítať festnuty, na lačno. Aj by si mohol hovoriť, že dobre, ja nepotrebujem tie hormóny, neviem čo, bla bla bla. Áno, nemusíš, ale musíš si uvedomiť tento fakt. Lebo 80% mozgovej kapacity ide tráveniu. Lebo skús si predstaviť, že ako si sa cítil, keď si nič nejedol, a potom sa skús nájsť. A všimni si, ako tvoja mozgová kapacita opadáva. Lebo to telo dáva tú mozgovú kapacitu, ten proces proste na to, aby travilo. Musí na to telo využiť nejakú mozgovú kapacitu, sústrediť sa na to. Ale ty miesto toho, aby si sa telo sústredilo na to trávenie, ty radšej nebudeš nič jesť, dáme tomu na tú hodinu, čo budeš čítať filozofiu a potom sa náješ. Ale dokým čítaš tú filozofiu, tak budeš nalačno a uvidíš ten benefit. Ja nehovorím, že teraz musíš fastovať, jak ja do 12. Vôbec o tom nehovorím. Ja hovorím o tom, že skús využiť tú lačnosť na to, že ráno budeš čítať festnuty filozofiu a uvidíš, aký veľký efekt to bude mať. Si možno ešte že nikto tu na československej scéne netočí o knihách. A keď som pozeral do zahraničia, tak tam ľudia boli takí, ktorí nevyznali sa do toho biohackingu, do týchto vecí, nevyužívali tie veci zo sebarozvoja, ktorí sa naučili, pravdepodobne sa ich ani neučili, pravdepodobne čítali knihy, aby boli efektívnejší. A presne toto je ten bod biohackingu, ktorý je jeden z najlepších, čo môžeme využiť na produktivitu pri čítaní ťažkých kníh. Predstav si, že ja mám rád si dať hladovku a dať si k tomu kavičku. Po novom momentálne espresso. Lebo káva ti nezničí hladovku, dokým si tam nedáš cukor ani mlieko. Dovtedy je to v poriadku. Nezničí to hladovku. Čiže ja vám to tak, to je taký malý tip nakoniec. Chcem teraz po tebe, aby si zavrel oči. A predstav si, ako vďaka tomuto videu si začal čítať filozofiu na lačno. Predstav si, ako vďaka tomu si získal nové myšlienky, také, ktoré ťa predtým nenapadli, pochopil si lepšie to dielo a vďaka tomu si získal nové vedomosti, nové perspektívy na život a zlepšil si svoje kritické myslenie ešte lepšie. Vďaka tomuto jednoduchému triku, fastingu. Len si predstav, ako vďaka tomu, že si bol na hladovke, získal si vedomosti a tie vedomosti ti dodali status. Predstav si, že ťa budú ľudia rešpektovať za tvoje znalosti. Predstav si, že vieš tak dobre to filozofické dielo, že keď si ho rozprával nejakému svojmu kamarátovi, on len pozeral s otvorenými ústami a kývol z hlavou, že wow, že jak je to možné, že toto vieš. A takto ti u neho vstúpol status. A on potom aj ostatným ľuďom rozprával, ako ty si múdry a tak ďalej. A potom aj pri tých ľuďoch ti on sám o sebe ten kamarát zvyšil ten status. Lebo presne takto funguje statusová hra. Otvor oči. Je na tebe, ako naložíš s týmto videom. Či budeš prvý človek, ktorý aplikuje tieto veci z tohoto videa, alebo budeš ten druhý zakockovaný človek, ktorý mi napíše aj komentár, že hladovka je nezdravá a pritom si ani nedopozeral to video a pravdepodobne to nedopozeral ani sem, všetci vieme, že to je nedopozeral, ale nečíta filozofiu a prečo vôbec sa rozoberáme toho druhého človeka? Ja viem, že nájsť ľudí, ktorí čítajú knihy a zvyšujú svoj intelekt, je ťažké. Presne preto som sa rozhodol založiť rodinu intelektuálov, kde si môžeš písať s tými ľuďmi, volať, rozoberať rôzne knihy, volať si a robiť, organizovať si hovory, spoznávať nových ľudí, kamarátiť sa tam. A samozrejme aj ja sa tam vyskytujem. Rád si volám s novými študentami na 10 minút alebo organizujem nejaké hovory a sem tam sa vyskytujem v rúmke jeden na jedného. Ak by si chcel náhodne, napríklad do 12. som zavolal, pýtať sa o nejaké rady alebo len tak pokecať o živote, ak ti niečo zaujíma na mňa. Ak sa chceš tam pridať, tak si pozri prvý link v popisku teraz. A nezabudni takto nakoniec, ako rozpráva Protagoras. Múdrosť je jedna z najdôležitejších vecí. Lebo keď nebudeš rozmýšľať, tak nemáš ako fungovať v živote. Tak si povieme, veľa ľudí nerozmýšľa, preto sa im nedarí v živote.